No a ideme na chlapcov z okresného riaditeľstva Čadca. Bolo odštartované, vynikajúci košík, zavodnenie. Vážení priatelia, takže časy máme potvrdené, pokus je platný. Že by sme mali na svete nový rekord? Podotýkam, že 2098 je platný slovenský rekord z roku 2013, ktorý držia Martinčania. Uvidíme ešte potvrdenie platnosti, samozrejme vyjadri sa aj rozhodca disciplíny Vladko Suržin. Máme tam bielú zastávku. Takže vážení televízni diváci na celom Slovensku, vážení prítomní, máme nový slovenský rekord. Okresné riaditeľstvo Čadca. Gratulujeme. Takže konečne sa po rokoch, dlhých rokoch podarilo pokoriť aj ten slovenský rekord požiarnom útoku. To bude dlhá cesta na Kysuce. 3. júl 2025, 51. ročník majstrovstiev Slovenskej republiky v asijskom športe, disciplína požiarny útok, vytvorený nový slovenský rekord, ktorý má hodnotu 20,42, pritom ľavý prúd bolo niečo rýchlejší, 20,28. Nový držiteľ slovenského rekordu v požiarnom útoku a majster Slovenskej republiky pre rok 2025 súťažné družstvo okresného riaditeľstva Čadca.